Otázka je, venujem sa kartám? Odpoveď je áno. Tak a to by bolo všetko do tohto videa. Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu sa budeme venovať kartám. A dnes vás naučím tzv. Riffle, shuffle, duffle, muffle, tuffle, len riffle, shuffle. Je to také zaujímavé miešanie, ktoré sa používa pri kartových hrách. Väčšinou len pri kartách, neviem pri akej druhej hre by ste to chceli používať. Dnes vás to naučím. Dobre, aby sme nestrácali čas, poďme rovno na tutoriál. Dobre, ako som už povedal, dnes vás naučím tzv. Riffle shuffle. Je to miešanie, ktoré vyzerá nejako takto. Fajn, takže základná vec, čo musíme spraviť, je ten balíček si rozdeliť na zhruba dve polovičky. Dobre, ako si balíček uchytiť? 3 prsty si chyťte tu na spodok balíčka. Palec si chyťte zhruba niekam, kde je vám to pohodlné, na vrchu balíčka. A ukazovák takto zohnúť a urobiť, nech sa to ohne, ten balíček. Hej, týmto ukazovákom urobíte to, že ohnete ten balíček. 3 prsty pevne držia spodok a palec drží hore, hej. Dobre, ak máte pri sebe karty a rovno sa to teraz učíte, tak si okopírujte tento úchyt balíčka. Dobre, čo teraz ďalej? Máme úchyt a teraz si zhruba polovičku odlistujeme na druhú ruku. Ak máme polovičku a tu máme už pripravenú ruku, tak teraz ukazovákom, 3 prsty stačia tu na dole, ukazovákom teraz automaticky si ho dávame na tú zadnú časť a týmito prstami si posielame k palcu. Hej, čiže vlastne sa dostaneme na taký istý úchyt, ako sme začínali na začiatku vlastne v druhej ruke. Úchyt, prst, ohneme si balíček, vlastne aby tam bolo tá sila proste, aby sa dokázali tie karty listovať. Teraz prstom, ukazovákom, ten už si tam prikladáme, 3 prsty nechávame stále dole a palec už automaticky dávame sem. Hej, ukážem vám to takto. Máme úchyt, odlistujeme si polovičku kariet, ukazovák, sledujte tie dolné 3 prsty. Ukazovák dám sem a 3 prsty. Tu na pravá ruka posiela kartu, alebo teda vrchnú časť kariet už k palcu a tieto 3 prsty držia balíček spolu s ukazovákom. Takto si to predajú a už máte dve polovičky v rukách. Fajn, takže posledný krát. Úchyt, odlistujem polovičku, prstom prechytím, mám. Fajn, teraz ako ďalej? Máme dve polovičky a teraz ich máme medzi seba nejako dostať, hej? Takže vlastne niekedy pre začiatočníkov sa to robí dobre aj tak, že si položíte tie 3 prsty na stôl a vlastne ich medzi seba len takto pošlete. A toto je už ďalšie pokračovanie, to vás naučím za chvíľku. Takže spravíme si náš úchyt na dve polovičky. A teraz to medzi seba nejako dostať, takže vlastne si to nejako odrátame tak, aby sa dostali zhruba medzi seba do nejakej takejto pozície. Zhrnutie sa mne robí najlepšie tak, že jak mám tento balíček, tak 3 prsty posuniem v podstate do polovice tej karty, zhruba nejako takto do polovice. Proste, jak som to držal, tak vlastne do polovice, ale pridám už aj ukazovák, ten už nemusí byť na vrchu. A 2 palce držíme zhruba niekde v prostriedku toho, čo nám vzniklo v rukách. Teraz len balíček zohnete, palce stále držíte hore na strede tej kôpky, aby sa vám to neuvoľnilo. A vlastne celý tento pohyb, alebo teda ten krok, to zhrnutie spravíte, docielite tým, že uvoľníte svoje dolné prsty, čo máte na spodu tých kariet. Takže vlastne odlistujem si medzi seba, prechytím to, pomáham si palcami, aby sa mi karty nerozsýpali a teraz už len vlastne táto jedna ruka, keď je vlastne voľná, tak tá druhá stále drží tie zvyšné karty. Takže vlastne mám a už len jedným pohybom tie karty vlastne takto pekne dáte. Ak sa vám stane toto, čo sa mne stalo teraz pred chvíľkou,
toto, že sa vám tie karty vlastne nechcú rozliesť, tak to znamená, že to máte zohnuté až moc. Takže stačí vlastne potom už len keď máte prsty pustené, že trošičku od seba oddialite tie strany. Vlastne tieto dolné strany, táto a táto druhá, vlastne sa to nerozsype, lebo sú moc nátesno, takže vlastne len ich dáte trošku od seba. OK, fajn, to by bolo na tento tutoriál všetko. Ak sa chcete naučiť tento kartový pohyb, ktorý sa volá Bend Fade, tak dajte len palec hore na video, aby som vedel, či to mám natočiť. Ďakujem vám, že ste dnes boli so mnou a čau.